Si kupíme vodom.
Milí Hriňovčania, milí hostia, vážení prítomní. Pripomíname si 33. výročie Deklarácie Slovenska, ktorú organizuje miestny odbor Matice slovenskej v Hriňovej a mesto Hriňova. Ďakujem za hymnické piesne ženskej speváckej skupiny Hriňovčianky. Teraz poprosím o zapálenie vatry zvrchovanosti Slovenskej republiky. Poprosím zástupcu primátora, pána Miloša Brašeňa a Romana Kmeťa, predsedu Mestského odboru Matice slovenskej v Hriňovej, o zapálenie vatry. Teraz si túto mimoriadnu udalosť uctíme hymnou Slovenskej republiky. Prosím, aby ste vstali. Oh,
Máme pripravený bohatý kultúrny program, no ešte predtým poprosím zástupcu primátora, pána Miloša Brašenia o príhovor. Dámy a páni, milá mládež, pred 33 rokmi 17. júla 1992 sa odohral jeden zo zlomových okamihov v novodobých dejinách slovenského parlamentarizmu. Rovnako ako dnes bol piatok a celé sa to udialo v historickej budove Národnej rady na Župnom námestí v centre Bratislavy. Poslanci tu urobili zásadný a odvážny politický krok. V hektickom období, krátko po parlamentných voľbách, schválili významný politický dokument, deklaráciu Slovenskej národnej rady o zvrchovanosti Slovenskej republiky. Diskusia prebiehala v napätej atmosfére, v dôležitej chvíli sa však poslanci dokázali zomknúť a za predložený návrh hlasovali napokon 3/4 z nich. Slováci sa prijatím tohto historického dokumentu jednoznačne vyjadrili, že sú za zvrchovanosť Slovenskej republiky. V texte deklarácia je zhrnuté naše tisícročné úsilie o národnú slobodu. Hneď po prijatí deklarácie ju v historickej rokovacej sále podpísali najvyšší ústavní činitelia. Počas slávnostného aktu viac než symbolicky znela podmanivá melódia piesne Aká si mi krásna, ty rodná zem moja od Eugena Suchoňa. Množstvo ľudí zhromaždených pred sídlom zákonodárneho zboru privítalo schválenie dôležitej listiny búrlivými ováciami. Tento deň sa po celom Slovensku prvýkrát zapaľovali tzv. Vatry zvrchovanosti. Poslanci tým završili proces, ktorého vyvrcholením bolo rozdelenie Československa a vznik samostatnej Slovenskej republiky 1. januára 1993. Pripomeňme si text deklarácie. Deklarácia Slovenskej národnej rady o zvrchovanosti Slovenskej republiky, schválené Slovenskou národnou radou uznesením zo 17. júla 1992 číslo 26. My, demokraticky zvolená Slovenská národná rada, slávnostne vyhlasujeme, že tisícročné úsilie slovenského národa o svojbytnosť sa naplnilo. V tejto historickej chvíli deklarujeme prirodzené právo slovenského národa na sebaurčenie tak, ako to zakotvujú aj všetky medzinárodné dohody a zmluvy o práve národov na sebaurčenie. Uznávajúc právo národov na sebaurčenie, vyhlasujeme, že aj my si chceme slobodne utvárať spôsob a formu národného a štátneho života, pričom budeme rešpektovať práva všetkých, každého občana, národov, národnostných menšín a etnických skupín, demokratické a humanistické odkazy Európy a sveta. Touto deklaráciou Slovenská národná rada vyhlasuje zvrchovanosť Slovenskej republiky ako základ suverénneho štátu slovenského národa. Bratislava, 17. júl 1992. Ďakujem. A o príhovor poprosím aj predsedu miestneho odboru Matice slovenskej v Hriňovej, Romana Kmeťa. Vážené dámy, vážení páni, dovoľte mi privítať vás na tejto oslave 33. výročia zvrchovanosti Slovenskej republiky. Ako už bol spomenuté, dnes si pripomíname, ako sme pred 33 rokmi získali svoju vlastnú štátnosť. Nie ako súčasť väčšieho nadnárodného štátneho zväzu, či svojprávna menšina v cudzom štáte,
ale ako dôstojný svojprávny národ s právom na seba určenie a vlastné územie. Žiaľ, v dnešnej dobe 21. storočia, keď máme medzinárodné organizácie garantujúce základné ľudské práva, nie je vlastné územie svojprávnosť samozrejmosťou a neostáva nám iné, ako byť úprimne vďačný Bohu a našim predkom za tento dar. Že aj napriek tomu, že sme počtom malý národ, máme svoje miesto na zemi. Miesto, kde môžeme hovoriť po slovensky, učiť sa po slovensky a žiť podľa našich slovenských mravov. Lebo donedávna to pre nás tiež nebola samozrejmosť. Môžeme s vďačnosťou skonštatovať, že sa pred 33 rokmi osamostatním od Čechov oficiálne naplnili verše známej básne od sama Chalúbku Morho. Pravda Bohy vydaná, káže nám Slovenom, pána mať je neprávosť a väčšia byť pánom. A človek nad človeka u nás nemá práva. Sveté naše heslo je sloboda a sláva. Pevne verím, že je našou národnou povinnosťou a hrdosťou postarať sa, aby tieto verše ostali vždy platné a pravdivé. V mene miestneho odboru Matice Slovenskej vám úprimne ďakujem, že ste prišli spolu s nami osláviť zvrchovanosť Slovenskej republiky a prajem príjemný kultúrny zážitok. Ďakujem za príhovor. A teraz sa nám v našom programe predstavia detský folklórny súbor Mravček, ženská spevácka skupina Hriňovčianky, tanečná skupina Radosť z Detvy, ženská spevácka skupina Javorinka a heligonkári Slovákovci.
dobrý, povedz mi to ty.
Ja viem, že patrím sem. Je Tatry vysoké, strážia náš každý sen. Tu mama zrodila, by som tu šťastne žil a modlitbou za mňa prosila síl. Ty naše Slovensko, koľko len krásy máš, si naša kolíska a domov náš. Ty naše Slovensko, chceme ťa milovať a celý život svoj ti venovať. Z ďalekej cudziny k tebe sa vracajú, čo za prácou svojou svetom sa túlajú. Tie tvoje potvočky úbočia robimy, zázradí uvidia aj rodiny. Ty naše Slovensko, koľko len krásy máš, si naša kolíska a domov náš. Ty naše Slovensko, chceme ťa milovať a celý život svoj ti venovať. Keď život uplynie a jeseň nastala, na teba prekrásna spomienka zostáva. Ďakujem Slovensko za každý krásny deň, v tebe chcem dosnívať svoj večný sen. Ty naše Slovensko, koľko len krásy máš, si naša kolíska a domov náš. Ty naše Slovensko, chceme ťa milovať a celý život svoj ti venovať. Ty naše Slovensko, koľko len krásy máš, si naša kolíska a domov náš. Do mého ticha tiše vkročil on, lásku rozhoval jak velký zvon. Před chrámem lásky byl bláznivý schon, každej si šepotá. Já nevím,
jsem jediná, co bloudí, co modlitbu šepotá. Ten, kdo v noci vtéká jako každý den, vím, že někdo zbarví černej sen. Jsem zmoklý jako dnešní den, po kterém šepotám. Тебя не мешало?
Raz. Tam pod Tatrami slovenské
vedia, koho ja mám ľúbiť. Radšej mi rozkážte, čo mám ráno robiť. A nie do ľúbenia, koho ja mám ľúbiť. Ešte si vy, mamko, za mnou zaplačete. Keď mi aleluja, do poľa pôjdete. Keď do poľa pôjdu, dievky s materama, matere s dievkama, vy pôjdete sama. Keď do poľa pôjdu, dievky s materama, matere s dievkama, vy pôjdete sama. Ešte jednu s Ferkom spolu. Je to dáte, odjeval Janíček, ale mu zajazdol krajinu ulice.
pod horou. Keď je aj tá húta, na vekom krpáči, ale aj tak sa mi na húte páči. Ďakujeme. Ďakujem za pekný kultúrny program. Poprosím ešte o jeden potlesk pre našich účinkujúcich. A teraz vás už pozývame na chutný guláš. Navarili ho členovia miestneho odboru Matice slovenskej v Hriňovej. Ďakujem za účasť, nech sa páči, dobrú chuť k gulášu a prajeme vám pekný zvyšok dňa.